Nezačneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Miškolci. Magošiho šanca ešte dorážka. Magoši teraz mal na hokejke vyrovnávajúci tretí gól, ale jeden z hráčov Nitry zostáva ležať v pásme. Hra sa stále ďalej. Hlavný rozhodca neprerušuje hru až teraz. Je to Andrej Kolár. Kolár vyplúva krv, tak priznám sa, že som si nevšimol ten zákrok. Teraz sa na ňo určite pozrieme. Ešte Magoši. Jeho šanca. A teraz to bolo nepríjemný zákrok. Balinta Magošiho. Tak 2 minúty. Minimálne 2 minúty. Samozrejme. Aj 3-4 minútový. Antonín Staraňa zamyslený, je tam porada rozhodcov. Kapitán Braňo Mezej s Marekom Slovákom a Ivanom Švárnym. Ešte raz sa pozrieme na to, ako tak toto bol naozaj nepríjemný základ do tváre. Vladári už odstraňujú krv z ľadovej plochy. Andrej Kolár by mal byť v poriadku. Zatiaľ svieti v grafike. Dvojminútový trest na trestnej lavici je Daniel Fominich.